Nikdy sa nesťahuj do Slnečníc. Ak to raz urobíš, už nebudeš chcieť odísť. Tento byt sme si kúpovali s rodinou pre seba a snažili sme sa naozaj, aby toto bolo čo najviac praktické a aby každý detail mal svoj zmysel. V Slnečniciach bývam zhruba 10 rokov a myslím, že to bolo jedno asi z najlepších rozhodnutí, ktoré som kedy urobila. Na tomto byte mám najradšej, že tu máme dve kúpeľne, takže ráno nehrozí žiadna hádka. Máme tu šatník, garáž pre dve autá, takže za mňa je to bývanie bez kompromisov. Pre deti je to určite perfektné miesto, pretože je tu množstvo zelene, veľa detských ihrísk, je tu hrádza a celkovo krásne prostredie na trávenie voľného času. Vieš čo, ja si myslím, že tu v Slnečniciach sa ľudia sťahujú len do väčšieho. Tento štvorizbový byt je skvelá príležitosť na perfektné bývanie na tomto krásnom mieste.